Pozdravte sa. Čau. To čo bolo? Čau. Takže 5 minút, Jovan, viac nemám čas. Dobre. Toto je za môjho penisa. Ináč tak sa mu dali do penisa tiež. Ejom. Pán si chlastá. A ja mám vajce. No prdele. Čo sa stalo? Príde kamoška, neboj sa. Nedem robiť celkom. Ahoj, Kate. Tak, to máš, Kate. Je to kameruj. Co sa deje? Pekná šupa. Kamarádi, ty zbraň? Thanks. Dneska ťa ostrihám. No jasné, nechaj si tie keci. Žiadne strihanie. 4 plus 8. Prestaň. Prečo? Neznášam to. Co neznášaš? To. A to je ďalšia vec, každý z Chrup? A to je ďalšia. A pagalero. Som ho zabil. Takto som mu sekol. Tak to mňa zabil teda. Keď ja som mu takto sekol. Prco. Ukážem ti penis. Zrozumí moje činilky? Ne. A chtěla víc? Slipavše. Pejom. Viděla jsi mi slipouše? Ne. A chtěla víc? Ale to proč tam dali? Lebo je to smiešné. A to je, sem mám jíst, nie? A to je další, tak sem? Ano, sem. Jaký doktorko? I'm sorry. There aren't regular services at the moment. Oh, you're not well. Máš pekný See a penis. doctor before you Len s tým penisom narábaš. move in central. He had some before. I would be ready Je to dobré vidět. medicine after he was checked. Ahoj, kotě. Dej mi lieky. I think you should take one of those right away. Konečne lieky, už sa nemusím bať alergii. Lek proti malárii si vezmeš snisknutím H.
keď si ešte nevedel Not more čítať. regularly left. Many are trapped, scared of what will Tedy happen. som mne ešte nehral. There are others who have chosen to stay. We try to help Tedy ho len tatino hral. someone like you. A potom prišiel domov ožratý a vylazal mi ju. You should come back when you require. Prečo sa takto niekedy ožrával? Hm? Neviem. Bolo mu to úplne v srdci? Tohto som sa vždy naplašil, to ma vždy zgaklo. A to je ďalšie veci, kačie z okna, vajcia zlaté existujú. Že si myslím. A to je ďalšie veci, kačie. Wait, Sem mám ísť. I'll need your guns and armor. Aničio. Áno, jasné, prehľadaj ma, to ti pomôže. Áno, veľmi. OK. Ježiš, 6 minút. Rozlúč sa s divákmi. Čo? Rozlúč sa. To si nejak málo. Povedala som 5 minút a už je 6. Pozri, 6, vidíš? Rozlúč sa s divákmi. Zakývaj. Prečo nemáš dlhšie? Zakývaj. Prečo nemáš? Chceš sa rozlúčiť bez zakývania? Že? Tak.